Takže môžem, zahrám vám niečo. To bude najlepšie. Ja tu mám jeden sprievod na koncert, ktorý cvičím aj teraz, lebo mám turné do Slovenského filharmonika, takže... A to poznáte určite. Sekundička. Užívateľ ako vy by ste všetci mohli byť. To znamená, čo sa týka tohoto softvéru, všetko hovorím z pohľadu hudobníka. Nie som softvérový odborník ani programátor, to znamená, odpadá tu tá alternatíva toho, že ja by som nejakým spôsobom chcel hovoriť o veciach, ktoré nesúvisia s muzikou. Samozrejme, na druhej strane sa môže dosť dobre stať, že keď mi to náhodou teraz nepôjde, tak to pôjde, tak to pôjde za chvíľku, lebo ako užívateľ, nie som si istý, či to je presne ten moment, áno? Teraz sa vám stalo to, že ten sprievod je nastavený na citlivosť, ktorá možno není adekvátna. Možno, že teda trošku sežnúšie, že? A je aj dosť možné, že moje tempo vnútorné je troška rýchlejšie než ten sprievod. To znamená, že je asi lepšie hneď z kraja skúsiť urobiť zmenu, ktorá by možno úplne stačila, a to je troška zrýchliť tempo. Dáme tomu 132, toľko, tak dáme 138. Je to tam? Stačil som to. Tak skúsim najprv len túto kozmetickú úpravu. To znamená, keď je to takto, tak po repetitorovi by som povedal možno, že hrajme to troška rýchlejšie.